Slovenská polícia v súčasnosti disponuje 10 pyrotechnickými robotmi modernej konštrukcie. 3 z týchto robotov sú na medzinárodných letiskách, jeden je na Úrade pre ochranu ústavných činiteľov a 6 robotov má Kriminalistický expertízny ústav na svojich 3 pracoviskách v Bratislave, Slovenskej Ľubči a v Košiciach. Tento robot, pri ktorom sa nachádzam, je najväčší z robotov, ktorý my disponujeme. Má veľmi výkonné parametre, je schopný manipulovať s predmetmi do hmotnosti 100 kg. Potom máme ešte menšieho brata tohoto robota, ktorý disponuje kapacitou 20 kg, ale je zasa vhodný na precíznejšiu manipuláciu s predmetmi. Vo všeobecnosti tie roboty sú určené na manipuláciu s nebezpečnými predmetmi, kde je riziko priamej manipulácie rukami, preto ich používame pri prieskume, prípadne manipulácii s predmetmi, kde naozaj hrozí nebezpečenstvo výbuchu alebo iného zranenia toho operátora.